ujdi keď ja stane hore. Ty kurva vyjebala. Pozri, ona ušla odo mňa. Ty svinia čierna, pozri, kde išla. Jaj, boj. Od papuče ušla, kurva, vidíš? Ale tam si sedie na zemi, ale naučí. Potom nema. Ale tá ide, ne, bo som ešte nejedla. Ty špina vyjeba. Ty so mňa si robíš piču? Ty ideš sem doma, mi ujdeš? Ty hajdel, čierny? Se mnou ide, do potočky, ona ujde. Až to, ty odo mňa ujdeš? Se mnou ideš? To ak si dovolíš? Nerob. Ja ti budem nerobiť. Mokrý, padol som do snehu. Táto kurva svinska, 3 razy. To je čo toto? Daj. Ale čo robí, na čo si sedie na zemi? A jebená tvoj. Špina vyjebaná, skurvená špinová. Ona ma ešte volá do papuče. Tá kurva mňa volá do papuče. Ty špina. Najeba. Mňa volá do papuče a najebaný som. No to je riadna kurva vyjeba. Mňa volá do papuče a najebaný som ako kot. Ona ti má do papuče celý Ty tam nejeb, lebo pôjde ťa zabijem. Ty hajdel. Tu si iba sviny vyjebať. Lebo ťa zabijem. 2 minúty. Hýbajte sviňou jebať. Ti hovorím 3 minúty. Hýbajte, lebo ťa zabijem. Kurvo. A kurva ma volá ešte do septimi, do onej. Ty krava vyjebaná. A vidíš, že mi je na piču a no teda ty si riadna kurva najebaná. Kde ma jebala im tam do krčmy. A nedá sa ani koliť. A ešte mi odtiaľ učí. Do papuče ma volá opitého kokota. Do papuče. Ty kurva najebaná, špinavá, skurvená špina. A nedá sa ani a jebenia tvojho boha, vyjebaného. Ty špina čierna, kde ma do papuče ma jebala. Špina! Vyjebaná, špinavá! Do papuče ma volá. Ty kurva! Ty špina. Ona dobre vedela, že mne je zle. A ti ma volá po sňahu. Tá kurva. Tá kurva ti ma volá po sňahu. Po sňahu ma volá kurva ožratá. Materina piča. Najde tak, sa zabijem hneď. Nebudem ma bude môj. Ty cuka, vyjebaná. Cigánska, pozor. 2 hodiny bola hintanda. Tam sa hádala do synom a sem príde a povie, že Bože môj. Zabijem ťa! Tam jebala do synom teraz, 2 hodiny. Tam sa hádali. Hádali sa a sem príde za mnou a povie, že mne si povedala, Bože môj, za to, že ja tuto, že ležím, mne si povedala, že Bože môj, čo ja ti ukore dám, lebo je rozdiel. A kde si povedala, že Bože môj, ach ty kurva špinavá vyjebaná. Nepovieš, že Bože môj. A tuto ja nikomu nič nerobím. Nebudeme ani ja nebudeme. Nepovieš, že Bože môj. Tak si hovor, Bože môj. Ty špina vyjebaná. Nepovie, Bože môj. Nepovie, Bože môj. Ani slovo tomu nepovedá. A mne povie, že Bože môj. Ty hajdel vyjebaný čierny. Ani slovo to mi nepovedá, tu som sedel. A mne povie, že Bože môj. Dobre mi povedal, dobre. Bože môj, tak mi povedal, Bože môj. Ty hajdelka, skurvená, čierna, špinavá, vyjebaná. Cigánska, kurva, najebaná, špina. Kurva, najebaná, čo si ty špina? A mne povie, že Bože môj.
Ani slovo to mi nepovedal. Tu sedím a dremem. A ona mi povie, že Bože môj. Bože môj! Ty svinia! Nepovie, že Bože môj. Čo mňa jebe ja tvojho a jebe ja jej piču. Ona ti ma volá na zábavu. Lodí ma, kurva špinavá. Ty hajter vyjebaný čierny, skurvený hajter. Ty špina vyjebaná, skurvený. Mňa ona volá pozábavať. Hinta kurva vyjebaná. Čo vyjebala 2 rumy, je už najebaná. Bola najebaná, keď najebaná. Zraďaná s hintou kurvou, že žijem so špinou. Skurvenou, cigánskou vyjebanou. A tema do papuče ma volala. No a ty kurva vyjebaná, ožratá, skurvená, špinavá. Mňa volá, do papuče ma volá. Kurva vyjebaná, ožratá, skurvená, špinavá, svinská. Mňa volá do papuče. Opo 11 ma volá do... Kurva vyjebaná. Opo. Ty čo robíš? Čo robíš ty s materou? Materou nemá piču? Čo? Čo ste tu jebali hodinu? Ono všetko mi padá. Kurva ma jebe. Kurva najbaná. Kurviačka. Špinavá. Gúša? To je gúš? To je gúš? To není gúš, čo stále jebe pije. To je. Keď nebudú jebe, no tam najebaný, vykurvený, živo najebaný.